myslím si, že my sme ten zápas v prvom rade nezvládli v hlavách a potom aj na ihrisku, lebo viackrát sme si zdôrazňovali, že od úvodných minút chceme byť aktívni, nechceme sa báť hrať, že budeme tomu superovi robiť problémy. Opak sa stal pravdou, my sme veľmi zakriknuto, boli sme takým obetným baránkom pre supera, ten mal vynikajúcich prvých 35 minút, tam hral pressing, strelil 2 góly a bol jasne na koni. Potom však my sme dali kontaktný gól do šatne a dianie na ihrisku sa zmenilo. Nástup do druhého polčasu z našej strany vynikajúci, držali sme loptu, prišiel vyrovnávajúci gól, to čo sme chceli, to čo sme si vraveli cez polčas, že vyrovnáme, že ešte sme v hre, sme v zápase. Po tom našom strelnom góle ten ako keby nám ublížil. Prestali sme hrať, prestali sme byť aktívni znova, tá lokomotíva prebrala obraty toho zápasu do svojich rúk a v závere strelili 2 góly a dnes vyhrali, čiže gratulujem k výhre. Tak ja s trénerom hostí úplne súhlasím vo všetkom. Myslím si, že na úvod sezóny sme videli veľmi dobrý, dramatický pre ľudí zaujímavý zápas, ktorý my sme si zbytočne na konci prvého polčasu netakticky zdramatizovali. Super sa dostal do zápasu tým kontaktným gólom. My sme v priebehu polčasovej prestávky nabádali hráčov, aby hrali tak, ako keby bol stav 0-0. Mám pocit, že sme sa trošku zľakli, že sme nechali iniciatívu pre hostí, tí vyrovnali na 2-2, ale slúži k cti našim hráčom, že išli do konca zápasu za víťazstvom a že chceli ten zápas vyhrať. Páčilo sa mi, že sme fakt ten zápas nechceli len odohrať, ale chceli sme ho vyhrať, aj keby, ja som povedal aj šatni, že keď to vyhráme aj v 98. minúte, tak ten zápas musíme vyhrať. Pripúšťali sme si, že môže sa stať aj situácia, že dostaneme gól vyrovnávať, ale stredajúci hráči priniesli oživenie, hlavne Jazd tu na ľavej strane a potom aj Robojano, ktorý završil naše víťazstvo na 4-2, si myslím, že zaslúženie, lebo hlavne v prvom počase prvých 35 minút bolo jasne v našej réžii, mali sme vyložené šance, možno keď sme dali na 3-0, tak ten zápas vyzeral ináč, ale slúži k úcti hosťom, že fakt chceli hrať dokonca, ten zápas bol na vážkach do posledného výzdu rozhodcu, takže ja sa teším z víťazstva a si myslím, že bol zaslúžený.